Prečo spolupracovať práve s Dalno Kuchyne? Sme najdynamickejšie sa rozvíjajúca spoločnosť na slovenskom trhu v oblasti výroby kuchynských liniek a interiérov skutočne na mieru. Presvedčte sa, že u nás dostanete to, čo inde nenájdete. Výrobný proces prebieha na dvoch najmodernejších, plne automatizovaných robotických linkách, vybavených skutočným laserom pre najvyššiu kvalitu olepovania hrán s bezchybným dizajnom. Celý proces podlieha plnej automatizácii s minimálnym ľudským zásahom. Vlastný firemný 3D online software s okamžitým nacenením a to úplne zdarma. Do vášho konta sa online pripojíte odkiaľkoľvek. Dokonale prepracovaný, s jednoduchým ovládaním a množstvom variabilných možností. Okamžité nacenenie, automatické generovanie reportov pre výrobu aj zákazníka. Okamžité spracovanie objednávky do výroby prostredníctvom pár klikov. Prehľadná história všetkých projektov. Expresné dodacie termíny, nábytok dodávame kompletne zmontovaný. Strojovo vylisované skrinky sú dôkladne zabalené a dopravené až priamo k vám vlastným vozovým parkom. Začíname v kuchyni, ale rozhodne tam nekončíme. Vyrábame nábytok do každej časti vášho domova. Okrem kuchyň vyrábame šatníky, predsiene, spálne, obývacie zostavy, detské izby či kúpeľne. Technológie sú najdôležitejší pilier životnosti nábytku. Tak sa presvedčte o našich kvalitách, pretože v porovnaní ceny a kvality sme skutočne bezkonkurenční.